Testovanie prístrojov za asi 100 až 110 eur nie je úplne jednoduché. Za prvé patrím k používateľom, ktorí každý deň majú v rukách drahšie prístroje a využívajú ich naozaj naplno. A za druhé musím sa snažiť byť objektívny a vžiť sa do úlohy ľudí, ktorí kupujú napríklad takéto niečo deťom na hry. Nemusia to byť len somariny, môžu to byť aj logické hry na opakovanie matematiky. Alebo pre ľudí, ktorí kupujú takéto niečo seniorom, s doinštalovaním nejakej aplikácie pre veľké tlačidlá, ľahké vytočenie svojich vnúčeniec, možno aj Facebook a ďalšie veci. A skrátka, pre ľudí, ktorí sa chcú posúvať ďalej a kupujú si jeden z prvých smartfónov, aby sa naučili s tým Androidom vôbec pracovať. Samozrejme, potrebujú na to pomoc a ja vás prosím, aby ste boli zhovievaví a vždy v rodine poriadne ten prístroj svojim blízkym nastavili. Šikovné je, že napríklad predpoveď počasia nemusíte nastavovať, stačí tam zapnúť vašu lokalitu, je to pripravené od výroby. Takisto tieto skratky, ktoré môžem vyrolovať aj dvomi prstami, sú už od výroby, takisto aj regulácia jasu, výkon zariadenia. No a keď chcete už potom pracovať s Wi-Fi, stačí niektorú z týchto skratiek podržať a dostanete sa do jej konkrétnych nastavení. Nastavenia prístroja. Idem do ponuky aplikácií, bohužiaľ nie je zoraditeľná podľa ABCD, ale to nevadí. Sú bohaté, nachádza sa tu správa dvoch SIM kariet, keďže to je dual SIM prístroj, aj keď dátové režimy sú prítomné len na prvej SIM karte, aspoň podľa našich skúseností, dočítali sme sa, že niekomu to ide aj na oboch SIM kartách. Máme tu aj nejaké anglické výrazy, toto bude aj trošku edukatívna pomôcka, takže pozor na to, ak neviete ani slovo po anglicky, tomuto prístroju sa radšej vyhnite, ale možno to je iba výzva. Dajte si pár vecí preložiť a budete sa aspoň zdokonalovať. Máme tu v časti aplikácie informáciu o tom, že sa môžeme doinštalovať len 1,8 GB aplikácií. Pozor na to, to je naozaj málo, môže sa to zdať dosť, ale dajte tam nejakú navigáciu a už ste nahratí. No a to je vlastne ďalšie využitie tohto prístroja. Kľudne to môže byť nejaký len telefónik do auta, ktorý poslúži s internetom na deň, ako taká navigácia, či už pomocou Waze alebo Here navigácie, ktorá je zadarmo. Vidíte, že tých využití lacných smartfónov je viac a viac. Ja som dokonca vyskúšal aj aplikáciu, ktorá mi vytočí hovor, keď sa zosilní zvuk v okolí a môžem telefón napríklad položiť k spiacej dcérke, ktorá keď sa preberie a zaplače alebo zakričí, tak mi to vytočí hovor a ja to vlastne kdekoľvek na území Slovenska alebo aj sveta budem vedieť. Takže v informáciách v aplikáciách máme 1,8 GB ukladacieho priestoru pre aplikácie, to je málo, rámka je gigová, to stačí. Máme tu automatické vypnutie a zapnutie prístroja, ale ešte jednu zaujímavejšiu vec, automatický letový režim. Na noc, keď chcete ráno, aby vás prístroj zobudil budíkom, je lepšie aktivovať si letový režim, ktorý spotrebúva minimum energie, ale súčasne nevypne budík, pretože Androidy vo vypnutom stave samozrejme nebudia, pretože všetky aplikácie sú vypnuté a budík je obyčajnou aplikáciou. Takže ten automatický letový režim môže byť zaujímavý. No a máme tu ešte nejaké tie informácie o prístroji, kde sa dozvedáme, že tu je 4.4 Android a to je asi tak všetko. Spracovanie prístroja je adekvátne cenovke, ja zhasnem displej a odnímem zadný kryt, pretože tento biely môžem kľudne nahradiť čiernym balení. To je taká pikoška, ktorá poteší najmä tých mladších alebo ľudí, ktorí chcú raz, aby im pasoval k tmavému oblečeniu a raz, aby im pasoval prístroj k svetlému. 1800 baterka nepatrí k žiadnym rekordmanom, je to normálna kapacita pre každodenné používanie. Dve SIM karty nemusíte používať, ale je tu taká možnosť. Takisto aj vstup pre pamäťovú kartu určite využijete, pretože tá vnútorná pamäť je naozaj malá. Ak chcete počúvať nejaké tie MP3, tak tú pamäťovku určite využijete. Takisto aj na ukladanie fotografií, ktoré dosahujú 8 megapixelové rozlíšenie. Pardon. Na video musím prepnúť. Full HD video vyzerá mizerne, radšej ho ani nenastavujte, dajte si tam nižšiu kvalitu. To sa uskutočne takto, prepnem na video. Idem do režimov, nastavenia a kvalita videa. Tu máme fine, high, medium a low. Vidíte, ďalšia edukačná pomocka alebo jazykové okienko. Vyberiem napríklad médium a máme tu aj nejakú digitálnu stabilizáciu a ďalšie veci. No, je to skôr taká zábavka, nenechajte sa na to nachytať. Fotoaparát je jednoducho adekvátny displeju, ktorý je v tomto prístroji k dispozícii. A na toto sa proste pripravte. Tie pozorovacie úhly sú naozaj mizerné.
Na prístroj sa budete používať, pozerať len sami, ako náhle budete ukazovať fotky viacerým ľuďom, radšej im ten prístroj dáte do rúk a nech si listujú sami. To by bolo asi tak všetko. Prístroj recenzoval Matej, kolega, takže všetko dôležité nájdete aj v recenzii na fony.sk. Link na tú recenziu nájdete v popise tohto videa. Kľudne tieto naše videá aj odoberajte. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber. Zatiaľ sa majte pekne. Dovidenia. A zase som raz na niečo zabudol. Na tri veci týkajúce sa telefonovania, dá sa povedať. Prvou sú slúchadlá v balení. Sú priemernej kvality, takže na počúvanie hudby úplne určené nebudú, ale samozrejme na telefonovanie, napríklad počas šoférovania alebo pečení predvianočných zákuskov, ich bez problémov vďaka mikrofónu a tlačidlu na príjem a ukončenie hovoru využijete. Takisto pri zmeškanom hovore alebo inej udalosti v notifikačnej lište vás môžu na tento stav upozorňovať podsvietené tlačidla pod zhasnutým displejom. Je to celkom šikovné, ale potom, keď tú obrazovku rozsvietite, tak tie tlačidla zhasnú a svietia naozaj iba pri zhasnutom displeji, čo znie ako chyba. Dá sa to opraviť tak, že tú hornú lištu, ktorá nie je stiahnutelná v zamknutom stave, ale až po odblokovaní, musíte jednoducho vyčistiť. Potom, keď zmizne tá notifikácia, zhasnem displej, rozsvietím, tak už sú podsvietené a všetko funguje ako má. No a tretia vec je v zozname telefonátov alebo hovorov. Je to informácia o tom, či odchádzajúci hovor bol naozaj uskutočnený, teda že nešlo iba o zvonenie. Tu je napísané, že unconnected, teda že ten hovor nebol spojený. To je taká pikoška, ale ešte väčšou zaujímavosťou je, že keď máte neprijatý hovor, tak vám prístroj ukáže, koľkokrát zvonil. Takáto zaujímavosť môže byť pre niekoho takým malým lákadlom. No a ešte vám musím samozrejme ten prístroj ukázať, pretože na to som zabudol. Takže tu máme ešte vypínač a reguláciu hlasitosti v spodnej stene. Dá sa povedať, že otočený micro USB konektor, ale v poslednej dobe nielen HTC, ale aj Huawei, Meizu alebo iné značky začínajú tieto micro USBčka dávať do tejto polohy, teda širšou stranou nahor. Takže už sa ani nedá hovoriť, že sú naopak, ale je množstvo... Na trhu je množstvo držiakov, ktoré sa spoliehajú na to, že je ten micro USB konektor otočený opačne, než je v tomto prípade. A je to vlastne tak, ako to je na LG prístrojoch, Samsungoch, Soničkách a podobne. Ale to už je vecou skôr vkusu a používania. Je úplne jedno, na to si raz zvyknete a potom už ten micro USB konektor budete dávať tým správnym spôsobom. No a samozrejme my dúfame, že sa už konečne predstaví nové micro USBčko, kde nebude záležať na polohe, takisto ako tomu je napríklad na iPhonech v prípade Apple Lightning konektora. Ale to už trepem, nebudem vás zdržovať, teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, ktoré dúfam, že bude naozaj uskutočnené na jeden záber a majte sa pekne, užívajte deň. Dovidenia.